Čiže povedal som, že v moderných prehľadačoch sa dajú generovať backgroundy čisto pomocou CSS. Pod modernými prehľadačmi mám na mysli Opera, Chrome, Safari, Firefox a Explorer od nejakej verzie 10. Dá sa gradient dosiahnuť aj v starších verziách IE, ale to si vyhľadáte za domácu úlohu. Každopádne veľa písania je to, spraviť taký CSS gradient. Na internete našťastie je strašná kopa tools, ktoré nám pomáhajú generovať rôzne CSS 3 efekty, ako napríklad tento CSS Matic má svoje tools, jeden z nich je gradient generátor, kde si môžeme naházať farby, on nám potom vygeneruje kód, ktorý si môžeme skopírovať. Prípadne tento CSS gradient generátor na css3factory.com. Dobre, predstavme si, že zoberiem si jednu farbu a tá farba bude BRS. Zoberiem si druhú farbu a tá farba bude biela. Tu je preview nášho gradientu, ako približne vyzerá. Tuto môžem troška zmeniť, že kde sa začne zobrazovať. Dobre, v tomto prípade tu je vygenerovaný kód. Toto je celý kód, ktorý keď si skopírujeme a vložíme do stránky a ja nahradím tento náš gradient background týmto novým tvrdením, neviem koľko milión riadkovým, a refreshnem stránku, tak celá naša stránka od vrchu až po spodok postupne bude prechádzať od BRS farby až po bielu farbu. Ak si hovoríte, že toto je nejak strašne veľa kódu, tak je. Teraz si troška odbehneme k CSS3 a k tomu, ako vlastne vývod týchto technológií vyzerá. CSS3 je na aktuálny návrh jazyka CSS. Oficiálne ešte neexistuje, ale prehľadače podporujú mnohé atribúty tohoto návrhu. Veď sa má tak, že HTML a CSS a všeobecne webové technológie sú v neustálom vývoji. Existujú veci, ktoré sú navrhnuté, že bolo by dobré, keby jedného dňa cez CSS sa dali robiť gradienty. A tvorcovia prehľadačov čas od času si na to pozrú a hovoria si, že OK, tento návrh zapracujem. Aj keď ešte není hotový, aj keď ešte není oficiálny, tak ja som Opera a ja budem mať gradienty. A jednoducho to zapracujú. A však každý to môže zapracovať troška ináč a predpokladá sa, že tieto postupy sa budú stále ešte vyvíjať a raz bude ustanovený ten správny postup, ako to robiť gradienty, ale dovtedy prehľadače pracujú so svojimi experimentálnymi implementáciami gradientu. A tieto experimentálne implementácie si od CSS vyžadujeme pomocou týchto ich experimentálnych predpôn. O je Opera. Moz, Mozilla, čiže Firefox. WebKit, Chrome, Safari. MS, Microsoft. Tento posledný riadok, ktorý nemá žiadnu predponu, je ideálna predstava o tom, že takto, raz keď všetky prehľadače sfinalizujú svoje zobrazovanie backgroundov, tak prestanú používať predponu a bude sa písať iba tento jeden jediný riadok. Ak však niektoré z týchto moderných, aktuálne sa vyvíjajúcich features chceme používať, tak musíme písať toľko veľa riadkov, jak takí idioti. Aj keď úprimne sa mi nezdá, že konkrétne gradient by mal mať ešte stále toľko rôznych predpon vyžadovať. Anyway, napríklad seriály sme mohli vidieť, že často používam border radius na zaoblenie rohov na stránke. Boli časy, keď sme museli písať toto. Avšak to už pominulo a už stačí border radius. A som si takmer istý, že mnohé z týchto predpon taktiež pominuli. Keď sa o tom chceme uistiť, môžeme si behnúť na stránku caniuse.com. Can I use gradients? Vidíme CSS gradienty, zoskrolujem si k tejto tabulke a tu sú aktuálne verzie prehľadačov, ktoré sú najviac používané momentálne a vidíme, čo znamená zelená farba. Zelená farba znamená, že je to supported, takže úplne v pohode to môžeme používať. Zelená farba s takýmto nejakým žltým obdĺžničkom znamená, že treba použiť predponu, v tomto prípade WebKit, hej? Čiže teoreticky, čo by malo stačiť, keďže vidíme, že iba niektoré Android browsery vyžadujú WebKit predponu, prípadne tento Safari vyžaduje taktiež. Teoreticky malo stačiť, že vymažeme Mozilla, Opera, IEčko, túto starú implementáciu a toto je jediné, čo by nám malo stačiť na to, aby v pohode tento gradient fungoval. A v skutku, keď si to otvorím v Safari, funguje. Keď si to otvorím o Firefoxe, funguje. V Opere, funguje. Chrome, funguje. Čiže CSS features sú v stálom vývoji a stále odpadáva viacej a viacej predpon, niektoré nové pribúdajú, niektoré nové implementácie sa objavujú aj také trošku nepraktické. Je to praktické stále čekovať can I use? Nie je. Avšak, keď máme nainštalovaný v našom počítači Node.js, tak si môžeme pridať do Sublime textu takýto plugin alebo package s názvom Autoprefixer. Teraz, povedzme, že ja si definujem v mojom CSS-ku iba oficiálny zápis, bez akýchkoľvek predpôn a spravím autoprefix, vyberiem si možnosť autoprefix CSS a on chvíľku maká
a doplní mi všetky predplny, ktoré uzná za vhodné, že budú naozaj potrebné. Prípadne existuje aj jeden online tool, ktorý robí to isté, kde sem by som napísal svoj originálny CSS, tu by mi vystúpilo presne to isté, ako som dostal tu. Ak si chcete pozrieť, ktoré atribúty existujú, ktoré spadajú pod CSS3 atribúty, tak si ich môžete pozrieť na tejto stránke CSS3 Please, kde si môžete, kadejako hrajkať, môžete si meniť border radius a on sa bude meniť postupne na tomto okne, tuto vpravo. A môžete sa hrať a pozrieť, čo všetko patrí pod CSS3. Ďalšia vynikajúca stránka je HTML5 Please, kde si môžete pozrieť nie len novinky v CSS a HTML, ale môžete aj vidieť, či je odporúčané ich používať. Napríklad animácie môžete, ak máte nejaký foldback, border radius, môžete box reflection, nepoužívajte ešte box shadow, pozor na to, niekde to nemusí fungovať. Ak si niektoré z nich rozklikneme, napríklad audio, tak je tu popis nejaký bližší k tomu. Audio môžeme používať, ale tam, kde to nepôjde, môžeme použiť napríklad tieto Media Element.js alebo ostatné z týchto rôznych toolov, ktoré nahradia funkcionalitu, ak náš prehľadač náhodou nepodporuje. CSS3 please, HTML5 please. V ďalšej epizóde si reálne použijeme niektoré z tých CSS3 srandovných atribútov, takže poďme na to na budúce. Ja som čo? Jablko. Hovorím čo? Brm. Brm.